to bude aj vysušená ryba. Kto vie? Potom tu mám popísané veľa takéto čínske znaky. A je to z Čili. Z zadnej strany je zloženie, ktoré si môžete prečítať. To veľmi zaujímavé. Veľmi. Potom tu máme takú istú. Toto sme už mali. A mám ju ešte raz. Už 3-krát. Ale tento je nejaký menší, to bude niečo iné. Skúsime to porovnať s tými znakmi. Sú to iné znaky. Toto je niečo iné. A zároveň nie je nič. Ďalšia takáto krásna kapsička v ružovej farbe a má už aj napísané nejaké anglické slová. Je to nejaký ďatlový, myslím si, date, nie takéto nejaký date cake, koláčik. A tento si otvorím s vami, pretože je tu obrázok a vyzerá, že je to bezlepkové. S tými ostatnými vecami nemôžem veľmi riskovať, preto ich neotváram. Ale toto vyzerá ako, že sú tam nejaké oriešky a príde mi to ako tie nori riasy. A to dávam trošku ďalej od mikrofónu. Nevonia to dobre. A vyzerá to takto, je to zasa v ďalšom obale. Vonia to sladko, bude to niečo sladké.
melončeky, ktoré sa odlupujú. Ale určite to bude zase nejaká ich divná zelenina. Alebo nejaká rybacia, nejaká vec. A je to zase z čili. A môžete si prečítať zloženie. Tak, ja vám to nebudem hovoriť. Môžete si to len tak z krátkosti rýchlo prečítať. No, nechce mi to ani zamerať. A takéto kapsičky, keď som bola ja v Číne, tak tam sú také obchody, že vojdete do obchodu a že sú také maličké regalíky s ako keby takými vedírkami. A v tých vedírkach sú tieto kapsičky a vy si navyberáte do sačku od čo chcete. A potom podľa gramáže to zaplatíte. A je to úplne obrovský obchod. Je to niečo také veľké ako také normálne malé terno. Niekde na dedine. A potom je tam sekcia, kde sú ešte aj také maličké pitíčka, tiež v takýchto kapsičkách. A to je tiež všetko, že na váhu. A posledná vec je takýto čierny sezamový chips. Crips. Áno, tak asi nejaký chips. A ochutnáme to spolu. Zase to dám trošku ďalej od mikrofónu. Ja úplne nemám rada zvuky takéto obalov. Ale viem, že niektorí ľudia to úplne milujú. Toto vyzerá veľmi zaujímavo, pozrite. Je to fakt, že len čierny sezam. Dokonca ono to vyzerá skôr ako chia. Asi to je s niečím zlepené. A potom na stranách je to biele, pretože je to tak odrezané. Tak toto je dosť dobré. Toto je fakt dobré. Teda chutí tak sezam. Keď si kúpite sezam asi 50 hus, tak to takto chutí. Ja som to spravila, takže viem. Si to odložím. Trošku mám zalepené ruky od toho. Dobre, to boli také
materiálu. Takýto zvuk robia. Potom tu majú také dvoje pásiky zlatej farby. A je tam potlač dráka, čínskeho dráka. A okolo neho sú nejaké kvety a nejaké, vyzerá tak čučoriedky, ale sú to nejaké gule, neviem. Takže odložím to naspäť. To zachytí na takých pekných gumičkách a leží to na oranžovej vankuličku. Vidíte, tu sú také oranžové guličky a gumičky a taký oranžový vankušik. Vyzerá to veľmi pekný darček. No je to nové, že pevný kartónik, taká drevotrieska. No, není to úplne drevotrieska, ale tak niečo tak. A posledná vec, za ktoré sa najviac teším, má tiež takúto krásnu krabičku. To je fakt pekná. A ja som si myslela, že tam bude niečo, nejaký úplne luxusný čaj, lebo môj táto vie, že mám rada čaje. Ale žiadny čaj mi nedoniesol. Ale toto je lepšie ako čaj. Má to takýto pekný prmplček. A je to z nejakej látky, ktorá má na sebe nejaké vankúšik. A je to mekučké, po stranách je to tvrdé, ale je to látka. A otvára sa to takto, že to potiahnem. A vnútri je takáto mincička. Nie som si úplne istá, ale si to už nepamätám, ale takéto mince tam hádzali k tým buddhistickým kráľom v tých chrámoch. To bolo všade takto, alebo to bolo povesené niekde. A možno to je nejaký symbol šťastia, alebo čo, múdrosti, alebo takéto nejaké vety. Že je to takáto korunka a takýto krásny šperk. A nevieme presne, čo to je, lebo tej Číňania veľmi po anglicky nevedia. Ale buď je to jade, nefrit alebo serpentín. Pýtal som sa ChatGPTho, že čo to je, alebo ako to rozoznať. A pravdepodobne to bude serpentín, pretože není to úplne také zelenej farby. Ak vy to teraz vidíte úplne, že to je biele, ale to také tyrkysové, také jemná tyrkysová, taká mliečna farba. A potom tieto tery sú tiež nejaké kamene. Jeden bol akát, to som sa pamätala, lebo akát kameň som mala veľmi rada. A ostatné neviem, som zabudla. No. A má to veľmi pekné prevedenie. Tuto hore je takáto kulička, to je tiež nejaký kameň. Ale potom tuto má na sťahovanie pri krku jednu časť. A tuto je ďalšia kulička, ktorá je tiež na sťahovanie krku. Čiže má to také ako keby dvoje prvky. Teraz keď tým myšľam, tak je to pekné. Takto, tuto nech je to dole, keď môžem sťahovať iba s jedným. A toto koliesko, taký disk, tak to je tiež taký ich symbol dlhovekosti, múdrosti a ešte voľakých ďalších vecí, ale v Číne sú tieto jade kamene veľmi také vzácne
lacné, oni sú veľmi drahé. A toto není jade, alebo teda je to jade, ale jady sa delia do 3 skupín podľa tvrdosti a je podľa ceny a podľa nejakých ďalších špecifikácií, akože ono nie inak vyzerajú podľa farby, priehľadnosti. Jade, pravý jade, to je najdrahší kameň a to sa šplhá až na tisícky. A ten je, to poznáte určite, to je taký ten zelený, taký miestami priesvitný kameň. A keď ste pozerali Kung Fu Panda, tak tam sa bili od tie jady. A potom je nefrit. Ten je trošku mäkší. Nefrit má jemnú zelenú farbu, takú fakt jemňulinku. Ale tiež je to veľmi vzácny kameň. A potom serpentín. To je... Asi je to serpentín, ja neviem. Len keď som sa o to rozprávala, že ako by sa to mala rozpoznať, tak si myslím, že je to serpentín. A ten je taký tyrkysový, mliečný a není veľmi dlho studený. Jade, keď takto chytíte, tak je veľmi dlho studený a je o mnoho ťažší, než sa zdá ten jade. Že keď to chytíte do ruky, tak ono, táto maličká vec nevyzerá byť veľmi nejaká ťažká, ale keď chytíte jade, tak nakoniec je to o to ťažšie. A tento nie je až akože hodnotný kameň, ale má skôr takú tú spirituálnu hodnotu pre tých Číňanov. No a pre mňa je to od moja tatina, takže je to pekné, veľmi pekné. Sa mi veľmi páči na tomto šperku, je tá šňúrka. Nie je taká tá lasná šňúrka, čo keď si kúpite takýto nejaký prívesok, tak k tomu dostanete takú tú obyčajnú čiernu šňúrku, čo vyzerá ako keby z kovu, z kože, ale je to také úplne také, že to nechceš nosiť. A toto je taká iná, taká kvalitná, vyzerá to dobre. Tak toto boli darčeky od môjho tatina a z Číny. Som rada, že sme si robili taký maličký unboxing. Dúfam, že sa vám video páčilo a prajem vám